V nasledujúcej reportáži sa pozrieme na casting. Renomovaná modelingová agentúra bola tentokrát na love v Bánovciach nad Bebravou. Možnosť stať sa slávnou modelkou, mať svoje fotografie na titulných stránkach prestížnych časopisov či predvádzať extravagantné diela svetových modných návrhárov je veľkým snom takmer každého mladého dievčaťa. Ak dáme v jeden deň do jednej skupiny krásne, mladé a nebojacné dievčatá z Bánoviec a okolia, môže to vyzerať asi takto. Toto sú nové hviezdičky domáceho a možno aj svetového modelingu. To, že v našom okrese máme veľa pekných dievčat, vidíte na týchto záberoch. A čo ich privádza na tento casting? Chcela by som to vyskúšať, keďže je to v Bánovciach, ja som už bola aj v Topolčanoch, ale tam bolo veľa ľudí a ani som sa nedostala, lebo tam bolo veľmi veľa mladých dievčat. A nejde mi ani tak o fotomodel ako na molách a tak. Tak priviedli mňa hlavne moji známi, a dá sa povedať, že aj moja sestra. Tak teta mi povedala, že sa tu koná ten casting, tak som sa rozhodla, že skúsim svoje šťastie. Nájsť uplatnenie by som chcela vo fotomodelingu, lebo ma asi zaujíma najviac. No, predovšetkým môjim vzorom je moja mamina, pretože už má s tým veľa skúseností ako fotomodelka. Ja už pár skúseností mám, ale zatiaľ to ešte nie je také. Volám sa Olivika Jamrichová, prišla som sem preto, aby som sa stala fotomodelkou. Skôr ako sa však ocitnú pod rozžiarenými reflektormi a pocítia ten jedinečný pocit slávy, skôr ako budú mať ich fotografie hodnotu 6-ciferného čísla a ich meno bude skloňované ústami odborníkov, musia prejsť dlhú cestu tvrdej práce, odriekania a veľkého množstva ukladania obetí na oltár slávy a úspechu. Ak k tomu pridáme maximálnu dávku priebojnosti, viac ako trochu šťastia a samozrejme ich prirodzenú krásu, možno to budú práve tieto dievčatá, ktoré sa budú tešiť z vytúženého úspechu. Cesta za slávou a úspechom býva dlhá a nie práve jednoduchá. Všetkým, ktorí sa tohto castingu zúčastnili, držíme palce, aby bol tento deň pre nich vstupnou bránou do sveta modelingu. Lejla Slugeňová, televízia Amos. Ak ste fanúšikovia štvornohých priateľov a pomocníkov človeka koni, zbystrite pozornosť. S našou kamerou sme ich boli pozrieť v nedalekej Dubničke. Kone boli už celé tisícročia, než ľudia vynašli vlaky a automobily rýchlym a spoľahlivým dopravným prostriedkom. Tieto pôvabné zvieratá sú nielen veľmi rýchle, ale aj inteligentné a takých možno ľahko vycvičiť. V okolí Bánoviec nájdete veľa možností na stretnutie s koníkmi, či už s malými poníkmi alebo s krásnymi veľkými tátošmi. Nedaleké Močešice alebo bližšia obec Dubnička ponúkajú nezabudnutelné chvíle spojenia návštevy prírody a verného pomocníka človeka koňa. My sme mali šťastie a podarilo sa nám osloviť nielen chovateľa koní, ale aj deti. Ujo, prečo ste si vybrali práve prácu s koňmi? To nie je len práca s koňmi, to je všeobecne práca so zvieratmi. Ja už od malička, ešte menšie, ak si bol ty, som mal záľubu v psíkoch a v koníkoch. A to bol môj celoživotný sen mať kone. Až v staršom veku sa mi v podstate naskytli možnosti, aby som mohol mať kone, či malé poníky alebo veľké kone. Už si niekedy jazdila na koni? Niekedy raz som jazdila v Prusoch na koňoch. No a nebala si sa? Nie. Zo začiatku áno, ale potom už nie. No už som párkrát jazdila. A nebala si sa? No zo začiatku som sa bala, ale potom som si zvykla. A chcela by si v budúcnosti chovať kone? Ak by sa dalo, tak áno. Pre kone sú charakteristické vysoké končatiny, chodidlá ukončené kopytami, dlhý chvost a hriva na šíji. Citlivý čuch, dobrý zrak a výborný sluch svedčia o tom, že kone sú vždy v strehu, pripravené ujsť pred nebezpečenstvom. Ak počas jarných výletov navštívite obec Dubnička, nezabudnite sa zastaviť a pokúchať sa pohľadom na krásne kone. Kone sú najmilšie a najkrajšie zvieratá na svete. Dnes žije na Zemi vyše 100 plemien a viac než 75 miliónov domestikovaných koní. Bibiana Hauziová a Miroslava Matiusová, televízia Amos.